si zavoláme, jak príde, OK? Ešte raz. Hej. Čau. I love you, Lily. I love you too. Budeš nám chýbať. Veľmi. Hej, Tianka, I love you. Chýbaš nám. A čo ešte povieme? Lily, počúvaj. Tianka, počúvaj. Tátu hlavne, aj mamku. Aj babku s detkom, nie že budete zlé na babku a detka. A uč sa v škole, píš homework. A počúvaj, pani učte. Hej. This is the last. Ale poslednýkrát už, OK? Čau. Čau. I love you, Lily. I love you too. Budeš nám chýbať. Veľmi. Hej, Tianka, I love you. Chýbaš nám. A čo ešte povieme? Lily, Tianka. počúvaj. Tianka, počúvaj. Ja Tátu ľúbim hlavne, teba. mamku. Aj babku s detkom, nie že budete zlé na babku a Tata, detka. môžeme pozrieť, jaké musky papajú A počúvaj, pani učte. Hej. Of course. Ja zajtra pohľadám a sa popozeráme, OK? Poďte, ideme si ľulkať, ideme spinkať. Poďte, ja ti dám za Tinu hák, ona mi dala hák pre teba. Chceš? Ale prestaň plakať, ja ti dám hák, Tina mi dala hák pre teba, OK? Pozeraj, ja ho pohľadám. Pozeraj, a tu je hák, tu je Tinin hák, počkaj, ho vyberem. Tak si dám. A ona ti tak dala, joj moje, to bolo od Tiny hák. Není Tina? Mama! Aj Katku. A ja už sa mi strašne do ten water house. Mama, ja chcem ty nejde domů. Čom ty nejdi domov? Hej, Už musela ísť, Zlatko, domov. vráti to do svoj dobře. No, Tianka, musela a ty ísť do si Tinu svoj domček. zlostila? Áno, si zlostila? Nezlostila? Si ju počúvala? Hej, A si ju počúvala? Ne, A u Jareného? ne, Nepočúvala si ani jedného? ne. A ty, Lily? Si ju počúvala? Ste ju zlostili? A u Jareného ste zlostili? Veľmi? Jak si zlostila u Jareného? Tak, Jak tak? Kristina už nejde. Ja som vám ju one. Odneseme ju na budúce. OK? Lebo ona nás odnesie. Ja? Ty chceš? Hej, OK. ide pomou. Dobre, zamávajte Kristíne a Jovi Renému. Bye bye. Pošli pusu. I love you. I love you. Aj ty chceš povedať I love you? I love you. Mám, čom ty plačeš? A čo?